Mesiace po sebe sa tempo ruského postupu na Donbas neustále spomaľuje, no vyhlásenia o ovládnutí obytných oblastí sa objavujú pravidelne ďalej. Tieto dva na prvý pohľad súbežné vývoje v skutočnosti rozprávajú dva veľmi odlišné príbehy. Na jednej strane je bojová mapa, ktorá sa mení len po kúskoch po vyčerpávajúcich a zdĺhavých bojoch. Na druhej strane sú obrazy cieľov, ktoré boli oficiálne vyhlásené za dobité. Priepasť medzi týmito dvoma obrazmi sa stáva jedným z najvýraznejších znakov súčasnej vojny. Kostiantinyivka je toho najjasnejším príkladom. Toto mesto sa považuje za kľúčový článok Donbaskej obrannej línie a Rusko ho už niekoľkokrát vyhlásilo za ovládnuté. Napriek tomu boje pokračujú, ukrajinské jednotky naďalej operujú vo vnútri mesta a jedna ruská prenikajúca skupina za druhou je vytlačená zo svojich pozícií. Aj CNN poznamenala, že situácia v Kostiantinivke odráža pomalé tempo ruského postupu a čoraz vyššiu cenu, ktorú Rusko platí za každý, aj ten najmenší kúsok územia. Príbeh teda už dávno nie je o tom, či bolo dané vyhlásenie správne alebo nie. To, čo si zaslúži rozobrať, je otázka, prečo sa takéto vyhlásenia stále objavujú, prečo prítomnosť vojakov v meste ešte neznamená kontrolu nad ním a prečo práve túto slabinu dokázala Ukrajina premeniť na výhodu na bojisku. Aby sme Kostiantinivke porozumeli, treba sa pozrieť ďalej než len na jednu bitku, pretože za ňou stojí zmena v samotnom spôsobe, akým sa dnes vedie moderná vojna. Hneď po vyhlásení o ovládnutí Kostiantinivky sa ruské médiá rýchlo rozšírili zábery vojakov, ktorí v niektorých častiach mesta zapichli vlajku. Keby sa človek díval len na tieto zábery, ľahko by uveril, že dôležitý článok donbaskej obrany zmenil majiteľa. Vzhľadom na svoju polohu na spojnici medzi Kramatorskom a Slovianskom bola Kostiantinivka dlho vnímaná ako cieľ, ktorý by ruskej ofenzíve mohol priniesť nový impuls. O pár dní neskôr sa však obraz na zemi začal meniť. Ukrajinské jednotky sa naďalej objavovali vo vnútri mesta. Boje pokračovali na viacerých miestach a ruské útočné skupiny, ktoré sa snažili preniknúť dovnútra, boli priebežne odhaľované. Podľa informácií zverejnených ukrajinskou stranou išlo často o skupinky zložené len z niekoľkých vojakov, ktoré operovali izolované a po preniknutí nedokázali udržať svoje pozície. Tento vývoj ukazuje niečo dosť odlišné od bežnej predstavy o tom, čo znamená dobiť mesto. V modernej vojne sa kontrola nerozhoduje v okamihu, keď niekto zapózuje pred kamerou, ale schopnosťou udržať dané územie potom. Keď posily nestíhajú zásobovacie línie, sú prerušené a protivník naďalej ovláda oblohu, vďaka prieskumným systémom každý postup môže byť rýchlo zmazaný. Práve vtedy vzniká väčšia otázka. Ak sa realita na Zemi zmenila oveľa menej, prečo sa víťazné vyhlásenia objavujú tak často? Aby sme tomu porozumeli, treba sa pozrieť hĺbšie na to, ako funguje informačná vojna, ktorá sa odohráva za jednotlivými bitkami. Časť odpovede leží v tom, ako sa informácie prenášajú z frontu na veliteľstvo. Na bojisku vidí každá jednotka len malý zlomok celkového obrazu. Keď hlásenie prechádza cez viacero úrovní velenia, priaznivé správy sa zvyčajne uprednostňujú zatiaľ, čo neúspechy a ťažkosti sa objavia až neskôr. Kým informácia dorazí k tomu, kto rozhoduje, situácia na Zemi sa už mohla zmeniť. Tu robí hodnotenie toho, či bolo mesto ovládnuté, oveľa zložitejším než len pohľad na bojovú mapu. Skupina vojakov, ktorá sa dostane do obytnej štvrte na pár hodín, tam vstýči vlajku alebo udrží pozíciu, môže byť na úrovni jednotky zaznamenaná ako splnená úloha. Aby sa však tento výsledok premenil na skutočnú kontrolu, musia zálohy pokračovať v rozširovaní územia, vybudovať zásobovaciu líniu a udržať pozíciu aj počas protiútokov. Stačí, aby zlyhal jediný z týchto krokov a prvotný výsledok sa rýchlo stratí. Tu je aj dôvod, prečo sa mnohé víťazné vyhlásenia objavujú skôr, než tomu zodpovedá skutočný vývoj na Zemi. V prostredí modernej vojny sa informácie šíria takmer okamžite, zatiaľ čo ich overenie si vyžaduje oveľa viac času. Video môže byť zverejnené už za pár minút, ale trvá celé dni, kým sa zistí, ktorá strana skutočne dané územie ovláda. Presné to sa stalo aj v Kostiantinivke. Po vyhlásení o ovládnutí mesta boje pokračovali, ukrajinské jednotky naďalej pôsobili vo vnútri mesta a viacero oblastí opakovane menilo majiteľa po sérii protiútokov. Podľa hodnotenia denníka Financial Times zostáva Kostiantinivka miestom vyrovnaného zápasu, kde sa obe strany snažia získať výhodu, no ani jedna zatiaľ nedosiahla absolútnu kontrolu.
Preto nie je podstatné, či bolo dané vyhlásenie v momente svojho zverejnenia presné alebo nie. Dôležitejšie je, že moderná vojna zmenila samotnú definíciu pojmu kontrola. A práve táto zmena vytvára priestor, aby Ukrajina využila slabinu, ktorú bolo predtým veľmi ťažké zneužiť, totiž premeniť každý malý prienik nepriateľa na cieľ, ktorý je sledovaný hneď od chvíle, keď sa objaví. A aké sa predtým obrancovia zvyčajne najprv nechali protivníka zatlačiť hĺbšie a až potom organizovali protiútok v Kostiantinivke. Ukrajina zvolila iný prístup. Ich cieľom nie je udržať každú budovu za každú cenu, ale zabrániť protivníkovi premeniť počiatočnú prítomnosť na plnohodnotný útočný smer. Kľúčové je čo najskoršie odhalenie prenikajúcich skupín. Len čo sa v meste objaví skupina vojakov, ocitá sa takmer okamžite v dosahu prieskumnej siete. Od tej chvíle je každá presunová trasa, každé úkrytové miesto a každý pokus o spojenie so zálohami vystavené riziku odhalenia. Podľa informácií, ktoré zverejnila ukrajinská strana, postupuje pluk Skala podľa pomerne jednoduchého, no účinného postupu. Prieskumné drony vyhľadajú cieľ, presne určia jeho polohu a udržiavajú nad ním nepretržité sledovanie. Keď je protivník pripútaný na mieste, nasadí sa paľba alebo pechota, ktorá boj ukončí. Tento spôsob boja pomáha Ukrajine vyhýbať sa priamemu boju v mestskom prostredí a zároveň núti ruské prenikajúce skupiny ocitnúť sa v izolácii hneď od začiatku. Dôležité je, že tento taktický prístup necieli na čo najväčšie straty protivníka v jednej bitke, ale na narušenie celého tempa útoku. Keď je jedna útočná skupina vyradená z boja, zálohy musia poslať náhradu. Tento cyklus sa opakuje znova a znova, tempo postupu sa čoraz viac spomaľuje, zatiaľ čo náklady na ľudské zdroje a čas neustále rastú. Tu je AJ dôvod, prečo sa mnohé ruské útočné smery ocitajú v stave, kedy sa dá postúpiť, ale nedá sa udržať. Každý ďalší postup o pár sto metrov vyžaduje výmenou mnoho dní bojov, zatiaľ čo čas, počas ktorého sa dá práve dobité územie udržať, je oveľa kratší. Práve táto nerovnováha mení mnohé bojská na Donbase na dlhotrvajúce vyčerpávajúce zápasy, v ktorých sa obranca snaží skôr oslabiť útočnú silu protivníka, než zastaviť úplne každý jeho krok. Pre Rusko problémne spočíva v strate jednej či dvoch útočných skupín. To, čo robí celú operáciu ťažšou, je neustále prerušované tempo postupu. Kedykoľvek je jeden útočný smer zastavený, zálohy musia znovu preorganizovať zoskupenie, doplniť sily a hľadať nový smer prístupu. Celý tento proces zaberie oveľa viac času než samotné dobitie zo pár domov či jednej ulice. Tu je AJ dôvod, prečo operácia v Kostiantinivke trvá už mnoho mesiacov bez toho, aby priniesla prelom. Podľa hodnotenia Inštitútu pre štúdium vojny v správe, z začiatku júla nedosiahla ruská jarno-letná ofenzíva na operačnej úrovni dostatočne veľký výsledok, hoci útoky pokračujú nepretržite. Namiesto jedného veľkého prieniku ide prevažne o lokálne postupy, ktoré si vyžadujú výmenou obrovské množstvo ľudských síl. Tu vytvára pre Rusko ďalší tlak. Čím pomalšie postup napreduje, tým dlhšie treba udržiavať vojská na fronte. Zásobovanie munícia a záložné sily musia byť neustále doplňané, aby sa udržalo tempo operácie. Ukrajina medzi tým stačí, aby len spomalila postup protivníka a už tým získava viac času na posilnenie obrany, presun síl a prípravu protiútokov na iných miestach. Práve preto sa mnohí vojenskí analytici domnievajú, že cieľom Ukrajiny nie je vždy okamžité znovudobitie územia. Dôležitejšie je prinútiť protivníka platiť čoraz vyššiu cenu za každý ďalší postup. Keď náklady rastú rýchlejšie než rozširovanie frontovej línie, výhoda na mape postupne stráca svoj význam. Kostiantinivka tak odráža širší trend, ktorý sa odohráva na celom Donbaskom fronte. Súťaž už dávno nie je o tom, kto postúpi rýchlejšie za pár dní, ale o tom, ktorá strana dokáže udržať bojovú silu dlhšie počas mnohých mesiacov. A práve v tomto súboji sa každý meter územia vymieňa za čas, zdroje a schopnosť oboch strán udržať tlak. Pri pohľade z Kostiantinivky je vidieť, že vojna na Donbase sa mení úplne inak než v počiatočnej fáze konfliktu. Predtým sa úspech útoku hodnotil rýchlosťou rozširovania územia. Dnes hodnota každého postupu závisí od toho, či útočiaca strana dokáže udržať práve dobité územie. Ak zálohy nestíhajú alebo je zásobovanie prerušené, dosiahnutý výsledok môže po jednom protiútoku rýchlo zmiznúť.
Tu je AJ dôvod, prečo si každé vyhlásenie o ovládnutí obytnej oblasti vyžaduje ďalší čas na overenie. Moderné bojsko je takmer nepretržite sledované pomocou dronov, satelitných záberov a otvorených zdrojov. Video, ktoré zachytí moment vstýčenia vlajky, môže vyvolať veľký ohlas, no skutočná kontrola sa potvrdí až vtedy, keď daná jednotka udrží svoju pozíciu aj po mnohých dňoch bojov. Pre Rusko už nie je najväčšou výzvou dostať vojakov do mesta, ale udržať tlak dostatočne dlho na to, aby sa jednotlivé prieniky premenili na súvislé kontrolované územie. Ukrajina medzi tým volí opačný prístup. Namiesto toho, aby okamžite znovu dobila každý meter, snaží sa spomaliť tempo operácie a prinútiť protivníka neustále doplňať sily a míňať zdroje na udržanie toho, čo práve získal. Preto Kostiantynivka nie je len príbehom o jednom meste na Donbase. Odráža zmenu v tom, ako obe strany sledujú svoje ciele na bojisku. Keď za každý postup treba platiť čoraz vyššiu cenu, výhodu získava tá strana, ktorá dokáže dlhšie udržať bojovú kontrolu nad územím, nie tá, ktorá skôr oznámi víťazstvo. Ak sa pozrieme širšie, Kostiantynivka nie je jediným cieľom, ktorý Rusko tento rok sleduje. Toto mesto je súčasťou plánu vyvíjať tlak na celú obrannú líniu severne od Donecka. Ak by sa obrana Kostiantynivky prelomila vzdialenosť ku Kramatorsku a Slovansku by sa výrazne skrátila, čo by Rusku otvorilo priestor na nové smery útoku. Práve preto sa Moskva len ťažko vzdá tohto cieľa, aj keď je tempo postupu oveľa nižšie, než sa očakávalo. Každý útok má za cieľ nájsť slabé miesto v ukrajinskej obrannej línii. Stačí jeden úspešný prienik a celá situácia v regióne sa môže zmeniť reťazovým efektom. To znamená, že Rusko musí udržiavať tlak takmer nepretržite. Keď sa jeden smer postupu zastaví na jeho miesto, musia prísť zálohy. Munícia, technika a zásobovanie musia držať krok s tempom frontu. Operácia sa tak čoraz viac spolieha na schopnosť dlhodobo udržiavať zdroje, namiesto toho, aby priniesla jeden rozhodujúci úder za krátky čas. No o druhej strane Ukrajina si zjavne nekladie za cieľ úplne zastaviť každý ruský postup. Kyjevský prístup spočíva v tom, aby bol každý takýto postup čoraz drahší. Keď protivník musí vymeniť mnoho dní bojov za veľmi malé územie, výhoda z hľadiska času sa postupne prikláňa na stranu obrancu. To je AJ dôvod, prečo sa bojová mapa na Donbase mení už mnoho mesiacov, ale veľmi pomaly. Súperenie už dávno nie je o tom, kto postúpi rýchlejšie, ale o tom, kto dokáže udržať tempo operácie dlhšie. V tomto kontexte má každé víťazné vyhlásenie skutočný zmysel len vtedy, ak sa premení na trvalú kontrolu na zemi. To, čo sa deje v Kostiantynivke, ukazuje aj inú realitu. Po viac než 3 rokoch bojov už vojna nie je rozhodovaná rýchlymi postupmi ani veľkými operáciami. Obe strany sa prispôsobili spôsobu boja tej druhej, takže každý postup si vyžaduje výmenou obrovské množstvo času a zdrojov. To núti Rusko čeliť čoraz náročnejšej úlohe. Čím dlhšie operácia trvá, tým viac vojakov treba doplňať, zatiaľ čo tlak na udržanie zásobovania a tempa útokov tiež rastie. Každá jednotka nasadená na fronte sa musí striedať, reorganizovať a doplňať skôr, než môže pokračovať v ďalších útokoch. No o druhej strane, Ukrajina využíva tento čas na posilnenie obrany. Každý deň, počas ktorého sa udrží Kostiantynivka, znamená pre Kyjev ďalší čas na presun síl, budovanie opevnení a prípravu protiútokov, keď sa naskytne príležitosť. Toto je výhoda, ktorú sa obranca vo vyčerpávajúcej vojne vždy snaží vytvoriť. Hodnota Kostiantyniviky teda nespočíva v rozlohe mesta, ale v tempe celého Donbaského frontu. Ak sa Rusku nepodarí dosiahnuť tu prelom, tlak sa presunie na ďalšie smery útoku. Naopak, ak Ukrajina udrží túto pozíciu, získa ďalší čas na oslabenie tlaku na celej fronte. Nakoniec je to AJ dôvod, prečo Kostiantynivka priťahuje viac pozornosti než mesta podobnej veľkosti. Odráža čoraz jasnejší trend, totiž že v súčasnej fáze vojny má viac šancí ovládnuť boisko tá strana, ktorá dokáže ovládnuť čas. Keď každá operácia trvá mesiace a každý postup sa počíta len na pár 100 metrov, schopnosť udržať bojovú silu sa stáva dôležitejším faktorom než samotná rýchlosť postupu. Kostiantynivka tak nie je len príbehom o jednom meste na Donbase. Odráža spôsob, akým sa vojna na Ukrajine mení. Keď prieskumné technológie pokrývajú celé boisko a každý postup je takmer nepretržite sledovaný. Prítomnosť vojakov v danej oblasti už dávno neznamená kontrolu nad ňou. Rozhodujúce je, ktorá strana danú pozíciu udrží aj po mnohých dňoch bojov, udrží zásobovaciu líniu a bude naďalej oslabovať bojovú silu protivníka.
Pre Rusko nie je výzvou len preraziť ukrajinskú obranu, ale premeniť malé postupy na dostatočne veľký výsledok, ktorý by zmenil situáciu na boisku. Ukrajina medzi tým vťahuje vojnu do dlhého vyčerpávajúceho kolobehu, v ktorom každý meter územia núti protivníka vymieňať ho za čoraz viac času ľudí a zdrojov. Keď sa tempo postupu spomaluje, priepasť medzi víťaznými vyhláseniami a skutočnosťou na boisku sa stáva čoraz zreteľnejšou. Možno práve v tom spočíva najväčší význam Kostiantinívky. Táto bitka neukazuje len to, že obe strany zvádzajú tvrdý zápas o každú ulicu, ale odráža aj nové pravidlo modernej vojny. Víťazstvo nepatrí tej strane, ktorá skôr oznámi ovládnutie mesta, ale tej, ktorá dokáže dlhšie udržať kontrolu, zachová si vytrvalejšiu bojovú silu a prinúti protivníka platiť čoraz vyššiu cenu za každý ďalší krok vpred. Keď vojna vstupuje do fázy vyčerpávania, práve tento faktor môže rozhodnúť o vývoji situácie v nasledujúcich mesiacoch, možno až rokoch.